Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Takže ten modrý kvietok bude musieť byť 6, lebo 6 krát 3 je 18. Takže si to niekde napíšem. Modrý kvietok bude 6. Modrý kvietok plus 2 listy sa rovná 10. Keď to dáme na druhú stranu, 2 listky sa rovná 4. Takže lístok bude 2. Tu máme 2, 4, 6, 8 lístkov, čo je 16 plus 2 kvety. Na druhú stranu to bude 24, takže jeden oranžový kvet bude 12. No a teraz oranžový kvet 12, modrý 6, to je dokopy 18. A týchto 3, 6, 9. 18 plus 18 je 36, ak som niekde neurobil chybu, neurobil. Radoslav Židek bol snowboarding. Čo bude na miesto otáznika? Je tam 3, 4, 5, 8, 9. 3 na druhú je 9. 6, 11, 13, 16, 4 na druhú. To bude asi 5 na druhú. 10, 15, 19, 22, 25. Kde v Českej republike nájdete prales Boubin? Dal by som Šumava. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Ale možno je Milodar. Kontrolný bod, sú tam takéto dve, to ide do šesky vtedy. Čo bude na miesto otáznika? 25, 20 plus 5 je 25. 24, 30. Skúsime najskôr tie súčty. To je 54, ten horný rad. Rad pod tým. 10, 28. Opäť 54, prekvapujúco. Je to 54. 10, 28, 54. 14 a 2, 14 plus 4 je 18 a 2 je 20, 27. To vyzerá byť polovička. 16 a 21, 37. No, 37. Teraz do čoho? To bude asi niečo iné. 37 a 7 by bolo 44, no a prečo by to malo 44? By som šiel po slupcov 10, 12, 21. Postupcov by to bolo 21. Tu je 21. Plus 25, 46. Sa mi nejako nezdá. Je to nejaký iný vzťah, ale aký to neviem. Dáme hlasovanie ostatných. Trojka. 10, 19. Neviem. Neviem, neviem. Je tam iba jedno, tak to bude 5. Najdlhšia poľská rieka je Vysla. Doplňte číslo.
6, 10, 12, 16. 16. Toto. 10, 17. Toto. 10, 18. Takže máme 17, 18, 16. Tu vychádza čo zatiaľ. 16, 18. 16, 18. Máme 16, 17, 18. Dvadsiatka. Na dvadsiatku ideme. Tak ideme na dvadsiatku. Chýbajúce číslo. Tuto pasuje ten súčet. Nepasuje. Pasuje, vždy je to tak. Takže 1 plus 2 sú 3. 5 minus 2 sú 3. Obyčajná trojka. Hlavné mesto Venezueli Caracas. Chemickými procesmi v živých organizmoch sa zaoberá biochémia. Ktoré číslo má balónik, ktorý chobotnici neuletela? O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, takže 52. Dve zápalky, dve zápalky, 4 zápalky a 5 zápaliek je v trojke. Medzi modelové rady Volkswagenu nepatrí Formán. Škoda Formán. Aký tvar má dopravná značka STOJ? Daj prednosť. 6 uvoľník alebo 8 uvoľník? Dáme až 8 uvoľník. Dobre. Národná mena Kolumbie. Peso alebo dolár? Dáme peso. Skúmanie a zbieranie mienci, numizmatika. V ktorom indickom meste leží slávny Taj Mahal? Agra. Medzi svetadiely nepatrí Rusko. Rozhodeného patrí medzi tradičné námety vianočných koliet. Čo večera. Ako sa chodí v známom príslovi, ako chodí v známom príslovi Kovačová kobila bosá. Ktorú disciplínu necvičia v športovej gymnastike ženy? Kruhy, bradla, preskok. Kruhy. Ženy nemajú kruhy. Kde sa konali zimné olympijské hry 2018? Dám Turín. 2018 Pyeongchang. Dobre, to si zapamätám, dúfam. Pri dvaja vtáčikovia sa rovnaký, začneme od konca BG. BG. Oko rovnaké, zobák rovnaký. Toto 4, 4. Vyzerajú byť rovnaké. Aj ten chvost, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Dávam BG. A nie. Účes iný. CF. CF. Účes rovnaký, oko rovnaké, zobák rovnaký, chvost. 2, 4, 5, vyzerá byť, že rovnaký.
toto rovnaké, cofa, že by to bolo cofa. Upálenie Jana Husa došlo v roku 1514. Dáme 50 na 50. 1415. Napísal Shakespeare Sluha dvoch pánov. Španielsko-Pirenejský polostrov. Na vlajke Litvinie je červená, žltá, asi modrá. No teraz môžem získať tie dva životy späť, alebo stratiť most. Dáme 50 na 50, dvojka, šeska. Dvojka, šeska, no. Dáme dvojku, šesku. Šesku dáme. Bola to dvojka. Mohol som to radšej vymeniť. O 16, o 21. 16, 21, 26, o 31. 36, 139. Hlavným mestom Mongolska je Ulaanbaatar. Nočná logická vdička, zvonky šťastí, Dara Rolins. Gurbočka, takže zostáva dvojka, štvorka, peťka. A počet 2, 4, 6, 2, 4, 4, 6, 2, 4, 6, tu chýba 1, 2, 4, 4, je veľa, takže vyzerá to byť na dvojku. Biatlon je beh na lyžiach a strelba. Dva životy. No. Aký tu je vzťah? Keď spočítam toto, plus 67 je 117. Čo môže byť na začiatku? To bude 128. Plus 6, 134. Je nejaký vzťah medzi týmito tromi číslami? Čo sa to smyčka je tu a je tu? 42. 67 je 13. 6. 14. Čo tu je? Dáme 50 na 50, 36, 32. Dám 32. Prečo neviem? Nokia Fínsko. Rozdiely. Nos, vlasy, pramienky. Oblečenie, ponožka, kocky, jedna, iná farba, kniha, iná farba, dva, či sa daria toto iné, no dáme to ako tri, sveter, štyri, toto je rovnaké, farba, päť.
Takže neberie sa to ako jeden život. Prvou česko-kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Otec herca Jiřího Šmicera, Jiří Sovák. Bielý balet in Madrid. No. To bude nejako súvisieť s počtom tých rán. 9, 10, to je sú 4 a tu je 5, 1, 2, 3, 4, 5, takže to má byť 11. Nikde životy, takže medzi cicavce nepatrí kapor. Delfín je cicavec. Chanuka je židovský sviatok. Plast je tuším žltý. Táto s touto jedna tlutva. Táto s touto iná farba. Chýba tamto čierne. Táto s touto bielý pásik. Táto s touto sú rovnaké. Prvé rovnaké, chýba bielý pásik. A toto s týmto vyzerá byť rovnaké, ale sú tu tie biele čiarky, takže iba jedna. Zelená Mila King. Český spisovateľ Ignácio Porovský. Číslo 3, 5, 7, 9, 8, 10 by tam pasovalo. 8, nie o 4, 8 a 4, 12 a 4, 16, to 16 je. To tak. Spasiteľ je pes, myslím. Blízky východ. Tam nepatrí India. O 1, o 8, 1, 8, 1, 8, 27, 27, 64, mocniny, 5. 5 na 3 sú 125, 220, 125, 230. Z Francúzska nepochádza pel. Dukovaný, tam by mal byť jadro reálne. Čo chýba? Abadaga. Dve po sebe. Potom C. 0 medzer. 1 medzera. F 2 medzere. A teraz 3 medzere. H, I, J. Takže K by malo ísť. 3 medzere. 0 medzer. 1, 2, 3. H, I, J. Takže ide K. Dostojevský napísal román Idiot, čo bude namiesto otáznika. 256, 4x4 je 16 na druhú, 18 na druhú, 7 na druhú, 2x5 je 10, 10 na druhú. Žerty nejsou žerty. Žerty nejsou žerty. Inej Bočan, je to tesne, tesne.
Nech bočam. Šerty nejsou šerty. No toto neviem. Vymeniť otázku. Celebské more, to je... Tichý oceán by to malo byť. To niekde pri... Borneo, ale bude iPhone vyrába Apple. Najväčšia rieka Severnej Ameriky. Mississippi. Moslimovia sa modlia v mešite. Stále ani život na obzore. Infračervený port. Kubanský koktel je mojito. Vodca Kartagány, bal sa dostala k až Krymu. By to myšlo. Olomovský kraj by som dal, alebo Pardubický. Pardubický, Stredočeský, dám Pardubický. Dobre. Litomyšľa je pri Pardubiciach. Slnko je hviezda, nie? Frontman skupiny Elan Rush. Jeff Kinney, denník odvážneho bojka. Ovcu klonovali po prvýkrát. Minotaurus, labirint Knose. Spable hodinek. Láka ma ten Kirchner. Dáme na povedu. Skupa. Josef Skupa. Spable hodinek. Josef Skupa. Koľko zápaliek musíme presunúť, aby sme sa na dom pozvali z opačnej strany. Strecha tu. Jednu, nie? Prežili sme aj toto. Jún, január, február, marec, apríl, máj, jún. Iba 30? Január, február, marec, apríl, máj, jún. Iba 30. Jún má 30. Najväčším primátom na svete je orangután, nie? Gorila, tak pri gorile končíme.